Poďme, poď. Dobre, díky. Stiahnite sa. Potom ti tam dáme morfium, ale to až toho, lebo to je dlhšie, okej? Môže byť? Tuto hore v tomto kovčeku. Nakoľko to vidíte ešte? Časovo. Dobre, musí sa prebrať trochu. Má tam adrenalín. Dajte mu chvíľu, dajte mu pol minúty. Myslíš, že vraj v týme? Beast, potom potrebujeme perimeter okolo neho. Keď ťa zavoláme, treba niečo robiť, tak potom musíš dobehnúť. Čo máme COčka, také veci, Vraj máme skleník aj ubytovňu. Máme aj tu na jedáleň veľkú celú, máme tiež. Sú tam chalani, je tam... Kontakt so skleníkom, pravdepodobne je tam vybušina. Tam dole, chalán. Potrebujeme... Chalán z MFčka. Ešte potrebujeme detonátor? No, potrebujeme vyhodiť do vzduchu tie sklady. A podľa koordinácií, ktoré som dostal, to vyzerá, že to je jeden skleník. Skleníku hore, hej? Hej. Frost to Beast. Dôležitá informácia, dostali sme informácie, že bomba alebo detonátor sa nachádza vlastne v skleníku. Potrebujeme sa tam dostať. Máš tam niekoho, kto tam vie ísť, alebo ideš tam sám, alebo s niekým, alebo sa tam mám pridať k vám? Kryjte nás do ubytovne! Zoberte mi každýmto! Prebehli pod ubytovňu červený. Tu som dole, napravo. Dole tu! Dole pod ubytovňou, jak sú auta. Kam ideme? Robte nám krídla, potrebuje sa dostať do ubytovne. Počkajte tu na. Posúvajte! Poď. Počkaj, stoj. Poď. Poď rýchlejšie, poď, hore máme. Prebieha. Dobre, dole, tebe tam je. Nej, tiež je dole. Poď. Dobre, máme ho tu. Chod dole. Dobre. Dobre, kryjte nás. Pokryjte nás. Ideme schodmi dole. Ne, musíš si nechoďte schodmi, chalani, to je moc Ideme tu dole, riskantné. priamo. Tade to treba, niekde nemajú dostrel. Počkaj. Je to naše? Tak poďme. Červený, Poď. Dobre, poď. Poďte, chalani, poď. Hore za stromami. Nebijam. Pozor, rok budovy. Chalani, za kopcom venke! Za kopcom máte! Poďme dole. Poď ďalej! Poď ďalej, ešte pár metrov za nejaký krík. Dobre, jak tu blízko.
Ktorú? Môžeme. Ale nemáš sa kde schovať tu na. Keď sa posunieš troška vyššie, takto, 5 metrov, 10 metrov do kopca. Je tam prechod, dá sa? Hej, dá sa, oni odtiaľ môžu prejsť proste po plote. Je ten vrtuľník.